CV fotokniha je spôsob, ako sa dá najjednoduchšie a najlepšie zachytiť to, čo spolu prežívame, keď sme šťastní a môžeme sa k tomu kedykoľvek a veľmi rýchlo vrátiť. CV fotoknihu máme radi preto, pretože nám oživuje spomienky s našou malou dcerou. Z každej strany cítiť pohodu a radosť, ktorú si radi pripomíname. Sú to jednoducho krásne momenty, ktoré máme vždy radi pri sebe. Moja CV fotokniha, môj život.